tento týždeň sa pekne začal a ak si spomenieme, že od útorka 21. apríla je o hodinku kratší zákaz, alebo dlhšie trvá pohybovanie sa na otvorenom priestore. K tomu aj seniory, teda tí nad 65, sa môžu trikrát v týždni poprechádzať mimo svojho domu. Potešila tiež správa o tom, že znovu pracujú zelené trhy a taký je štvrtok v Pazove znovu hlavným trhovým dňom. Za nami je Svetový deň Zeme a Svetový deň kníh. Niektorým z týchto tém sa vrátime v tomto vysielaní, ktoré ako obvykle prináša aj náboženskú tematiku a chcem veriť, že s vami a pre vás znamená pre vás ďalšie príjemné chvíle pred TV obrazovkami. Nachádzam sa na vchode do trhového priestoru. Tu, kde sa kupuje a predáva v každý štvrtok, lebo tento deň je odjak živa trhovým dňom v Pazove. No nie však od samotného osiedlenia mesta, ale od roku 1895, keď štátne vrchnosti vtedy v Záhrebe povolili organizovanie tržnic. Tie prvé tzv. pliace bývali na priestore od obecnej budovy až po autobusovú stanicu, teda od Svetosavskej smerom do ulice Cyrila a Metoda, no býva niekedy až aj pred slovenským kostolom. Za tieto je verejne teraz ďakujem Janovi Horvátovi, nášmu kronikárovi. A dúfam, že bude času, keď sa tejto časti dejín vrátime v priamom rozhovore s ním. A bol vlastne toto iba úvod do príspevku o zelenom trhu, ktorý je po 5 týždňoch znovu v Pazove otvorený. Okay. Správa o tom, že znovu pracuje zelený trh v Starej Pazove, potešila tak predavačov ako aj kupcov, ktorí si takto môžu kúpiť svieži tovar. Cítiť teda, že sa život pomaly vracia do ustalených kolejníc. Ja myslím, že sme sa všetci zažiadali, ale za dneska nie je taká gúžva, myslím. Takže ja myslím, že sme sa všetci zažiadali, že nám tieto masky trošku, ale dobre. ako sa predáva, kúpuje? Všetci majú masky, rukavice? Za teraz, ja koľko vidím, väčšina sa drží toho. V ponuke tu bol široký sortiment sezónnej zeleniny a kvetov či ovocia, no zatiaľ bolo menej predajcov mliečných výrobkov. Vidieť tovar na vlastné oči je celkom iné od online predaju, ktorý fungoval v predošlom období. Preca je zelený trh, je voľačo, kde si môžeme robu pekne svoju vyložiť. Bolo to dobre aj s tým, chvala Bohu, roba sa dosť sa toho popredalo aj doma, lebo druhý, druhá možnosť nebola. A teraz ešte stále je v, tom, v, tom, v, tej miere e, trh, ešte stále je ni tak posečení. Znamená, ľudia, to sú aj penzionéry, ktorí nemôžu prísť a najviac je ich na trhu. No ale pomaly sa to rozbeháva, tak dúfame, že to bude dobré a že, že už zažijú aj trhy a že budeme robiť, ako čo sme vždy robievali. Vy máte rúško, pred... kupci tiež nosia rukavice, nosia rúška? Áno, áno, snažíme sa, aj predsa tá vzdialenosť je dobrá. Dúfam, že ako čo som aj predtým povedala, že tuto na otvorenom je to niečo druhé. Predsa v tých marketách je stisk väčší, a tuto to sa mi zdá, že aj ľudia nedýrajú robu svojima rukama. Prídu všetci v rukavicách, rúškach, takže snažíme sa, že by sme držali tú vzdialenosť medzi sebou a fun funguje to za teraz. Kto chce navštíviť tržnicu, musí dodržiavať povinné nariadenia, a to používanie ochranných rúšok, rukavíc a dodržiavanie predpísaných vzdialeností medzi sebou. Zamestnanci verejno-komunálneho podniku Čistoťa pred otvorením vydezinfikovali všetky priestory a predajné miesta a rovnako tak urobili aj po skončení predajného času. Imamo unutrašnju kontrolu koja ide, po se znaju uh, građani da ide skinu maske ili rukavice, mi ih opominjemo da ne bi morali da preduzmemo neke druge mere. Tento podnik ma na starosti 8 zelenih trhov, a jeden dobitči, ktorý je však začiaľ zatvorený kvôli zákazu pohybovania, následkom čoho predavači zo vzdialených miest nemôžu pricestovať do otváracích hodín, a to je o piatej ráno. Jar je obdobie, keď si upravujeme svoje dvory a záhrady. Zvlášť počas tohto mimoriadného stavu, keď mnohí ľudia nepracujú, majú nadostať času na to, aby si upravili teda dvory tak, ako skôr nestačili. A možno, že niekto je aj v pomikove ako odkiaľ začať a ako robiť. Práve preto sa dnes porozprávam so záhradnou architektkou Dáriou Polievkovou, ktorá nám prezradí niektoré základné pravidlá, a teda v záhradníctve, ale nám aj poradí možno, ako by sme si čo mohli vysadiť. Daria, e, vítaj a vďaka už vopred, že nám poradíš to, čo mňa osobne tiež zaujíma, verím, že aj mnohých. Sú niektoré, alebo aké sú tie základné pravidla, keď si upravujeme dvor záhradu? Najprv dobrý deň všetkým, ďakujem na pozvaní. E, také základné pravidla, samozrejme, jar, prebudza sa príroda, tak je samozrejmosťou, že aj rastliny kvitnú, stromy tiež, tak e, začneme od interiérových rastlín, ktoré sa vynašajú von, aby viac kvitli. E, za, za, potom trávu vysievame, môžeme začať vysievať, rúže sa vysádzajú, ako aj e, trvalkové záhony, čiže kvetinové záhony, ktoré sa môžu vysádzať, doplnia sa letničkami. Vysadzajú sa tak, že kvetinový záhon sa najprv vytýči, teda sa vymera, koľko metrov štvorcových bude obsahovať a čo tam vlastne bude. Čo sa týka trvaliek, tak najprv sa umiestnia kostrové rastliny. To sú tie hlavné, tie dominantné, ktoré majú veľký kvet, list a tak ďalej. Tak najprv ich vysádzame a rozmiestnime potom priestor ešte, keď sú v črepníkoch, aby sme videli, že kde čo chýba a kde doplniť. Následne potom začínajú vyplňové rastliny sa dávať tam, kde je voľné miesto medzi tie kostrove. Výpĺňové rastliny samým aj názvom hovoria, že majú vyplniť ten priestor. Samozrejme cibuľoviny nesmú chýbať, ako to sú narcisy, tulipány, čo teraz môžeme vidieť, že kvitne. E, cibuloviny e, tie cibuľky rozhádžeme potom k záhone a sadia sa za prvý rad trvaliek. Znamená, nie hneď po okraji, ale za prvý rad. Tak e, potom ich za, po, zahrabeme, samozrejme zalievka je nevyhnutná hneď, keď sa posadí, e, posadia rastliny, takže to je, to je všetko. Čo sa týka výsadieb, čiže sadím aj zeleninu teraz, ako čo je mrkva, cibuľa, e, cesnak taktiež niektoré ovocné dreviny, ako sú marhule alebo neviem, broskine. Čo sa týka vysievania trávnika, to som už povedala, takže to je, to je tak asi všetko, to je to teda, keď hlavné a keď pozeráme generálne teda, že čo a ako. Často sme v Pomikove, verím, že mnohí teda, niekto má malý priestor, chcel by veľa kvetov mať a možno všetky druhy, čo nie je možné. Či by si nám možno tak konkrétnejšie poradila zvlášť pre starú pazovu a toto podnebie, čo je tak najlepšie a ako si, ak má niekto malú záhradku poradiť a čo tam vysadiť? No, takže je veľa pravidel, čo sa týka záhradnej architektúry. E, môže to aj robiť bolokto, ale niekedy aj vypadnú, vypadne mnoho kvečín práve preto, že nie sú vhodné na tie, na tie miesta, kde ich vysadíme. Teda niektoré sú tieňomilné rastliny, niektoré e, ľúbia zase slnko, takže nemôžeme všetky všade vysadiť, e, preto sa treba aj poradiť s odborníkom. Sú také pravidla, že samozrejme, že záhrada v starej Pazove kvôli klimatickým podmienkam nebude rovnaká ako tá na, na Zlatibore, lebo tam, tam sú inak, inakšie, inakšie klíma, inakšie podmienky. Tiež závisí aj od e, pôdnych podmienok, či je pôda vlhká, kyslá, e, zásaditá. tiež pôdu môžeme upraviť organickými hmotami, ktoré sa rozprestierajú po plochy, kde chceme vysadiť rastliny. Takže všetko sa dá a treba, treba aj esteticky, aby to vyzeralo. Takže nie je všetko bachnúť na jedno miesto, treba si urobiť tie kvetinové záhony na viacerých miestach, niekde vyhradiť tie rastliny, ktoré idú do tieňa, niekde na slnko. Takže to je, to je taka, Treba taka si moja... dobre rozmyslieť a upraviť to. Presne. A povieš mi niektoré konkrétne, ktoré ty kvety upredne ostňuješ, že sú vďačné, že sú teda trvalé, že možno ani keď nám miesta nemáme toľko času, ne, ne- nežiadajú si až toľko teda opačery. No všetci, ktorí si chcú upraviť záhradu, samozrejme prvorada je podmienka, aby boli nízko teda aby sa stále nezalievali, aby tá burina, čo okolo nich vyrasta, aby sa to e, netrhalo každodenne. Takže také rastliny je, je veľmi ťažko nájsť, ale takým mojim favoritom možno sú pivonky ktoré sú a, aj ako krík, ale sú to trvalky v podstate a majú veľmi pekný kvet. Tiež e, aj delfínium alebo Júka je tiež, tiež vďačná, takže takéto rastliny by som volila možno, že sú trvácnejšie, veľkokveté, nízkoudržbové, takže tak. Často, keď sa pozeráme po Pazove, je dosť tých upravených, odborne upravených záhrad, ale máme zase dosť starých domov a dvorov, ktoré ešte upravovali naše prábabky, staré mamy a potom sme tam v nich zdedili tie panské oči, ako sa to volá, teda máme narcisi, máme hyacinty, zimné rúže, ako sa tiež to v Pazove povie. Niekedy je to aj pravidelne, aj nepravidelne rozhádzané a ľúto nám je to vyhodiť. Čo, čo, v takom prípade, keď je tam všeličo, nechať to alebo čo robiť? No takto ja, ja sa vrátim k tomu, že niekedy mám pocit, že moja starka vie viac než ja. Lebo oni sú tak naučení, proste rozumie sa veľmi, veľmi do toho. Tak v takýchto prípadoch, kde je všetko, Všeličo a treba, mo, možno by som radila tak, že popresádzať na iné miesta, aby sa to uvolnilo, aby, aby mali priestor na kvitnutie a iné kvetiny. Takže, takže to by som volila a po prípade, keď to nie je až tak esteticky, teda presadiť, znamená to je jediný, keď vám je ľúto už vyhodiť ich, že sa im tam darí, samozrejme. Takže ja by som to tam ponechala, keďže no, je to tam, darí sa tomu proste. Kombinovať vždy zelené kríky, stromy s trvalkami, so sezónnymi kvetinami? Áno, jasné, to, to sa aj odporúča. E, tiež e, pod sadbou, pod stromy kríky sú veľmi, e, veľmi odporúčané kvôli aj izolácii, aby sme odizolovali napríklad nejakú časť záhrady, Na, m, oddeliť napríklad okrasnú záhradu od užitkovej záhrady, tak preto sa používajú napríklad kríky. Uh, ako aj stalo zelené samozrejme, esteticko z a sú veľmi vďačné tieto kríky. Takže je to taká kombinácia, ktorá, ktorá v podstate je dobrá. Uh, Teraz nám v plnom kvete sú narcisy, hyacinty. Čo skoro to prejde, pomaličky sa potom tie kvety začínajú sušiť, začnú vednúť aj tie listy. V danej chvíli sa to nezdá až tak esteticky. Dokedy to nechať a kedy zostrihnúť tie listy napríklad? No to je taká veľmi častá otázka. Samozrejme príroda robí svoje, takže nemôžeme až účinkovať. Samozrejme, že sú tie časti obdobia, kde záhrada nevyzerá veľmi dobre, ale to tak musí byť proste a nič, cibule sa nechávajú od narcisov, samozrejme tulipány, niektorí ich prezimovávajú, samozrejme, že ich vyberajú, môže byť aj tak, aj tak, takže hlavne zostrihnúť listy, kvety zosušené a to je, to je asi všetko. Si už možno robila niekomu takú e, odbornú úpravu záhrady? No čo sa týka mojej praxi tak e, práve som sa chystala s jedným architektom spolupracovať v Nitre, no táto situácia to všetko, všetko posunula, ale s námi e, práve teraz robím jednu záhradu e, mimo Bratislavy. Takže snažím sa, je to, je to viac za, práce záhradného architekta, pracovať v programoch, vytvoriť 3D vizualizácie, vytvoriť návrh. Samozrejme veľmi žiadane sú tie 3D vizualizácie, lebo si tu človek, vlastne náš zákazník vie veľmi dobre predstaviť, ako tá záhrada bude vyzerať. Samozrejme táto technológia dnešná umožnila, že sa človek môže prejsť aj po tej záhrade 3D. Uh, nie, tie 3D vizualizácie nie sú 100%, že to tak presne bude vyzerať, ale aby si ten zákazník vedel aj predstaviť. Takže, takže takéto my robíme ako záhradní architekti. Tiež aj vytičovacie plány, osadzovacie plány. Uh, Približím, že osadzovacie plány sú napríklad, koľko jeden strom sa vysadza uh, z diálky od druhého. Takže to, to je dôležité, nie nahusto, nie na riedko vysadiť či je cibuľovín a, a trvalie na meter štvorcový a tak ďalej. Takže máme taký, e, taký súhrn výkresov. Nie je to len jeden, ale je to viac výkresov. Samozrejme, treba ísť aj do terénu, treba zamerať všetko, treba inventarizáciu drevin spraviť. E, to je obvod stroma, výška stroma, či ten strom je poškodený, či ho môžeme ponechať, alebo ho vypílime, či je chorý, alebo niečo iné. Takže je tam dosť roboty. Koľko cibuľoví na meter štvorcový? Koľko cibuľoví na metr štvorcový? No, 6 do 8 kusov ide na, na meter štvorcový, ale cibuloviny rozhadzujem, ako som na začiatku e, spomenula, takže tam, kde padne, tam zasadiť. No, takže, takže tak. Teda voľne. aby ano, to, aby to príroda urobila svoje. Áno, presne, presne. vlastne záhradný architekta nie je to, čo aj záhradník, lebo on dba aj na to, že kde si sadneme napríklad, kde dáme lavičku, kde budeme mať chládok, kde si vypijeme kavičku a budeme oddychovať, možno nejaká fontána, jazierko tiež. Teda je to záväzné? Uh, Závisí všetko od požiadaviek zákazníka. Niekto chce mať to jazierko, fontánku, niekto chce mať nejaký altánok alebo pergolu. Takže je to, je to proste na tých zákazníkov, že čo oni chcú. Uh, niekedy ich presvedčíme na niečo, to je viac, čo sa týka sortimentu rastlín, že čo je lepšie. Uh, tak, uh, takže tak. A samozrejme, robota záhradného architekta je navrhnúť aj ten mobiliár, čiže tú drobnú architektúru. Takže tak. Máš ty nejaký svoj, zase ty by si povedala favorit, alebo ako si upravíš nejaké miesto, kde budeme sedieť, oddychovať, kamaráčiť sa, keď prejde toto obdobie mimoriadnej situácie? Uh, moje také plány, keďže som veľmi, veľmi málo v Starej Pázove doma, tak by som chcela, my máme takú menšiu záhradku, nejaký altánok práve, že na také stretávanie, ktorý je nadklobený, aj keď prší, takže také niečo by som volila, tiež výsadbu okolo toho altánku. E, Takéto viac, že jazierka, bazény, to zase naša záhrada nie je, nie je na to, takže, takže tak to by som asi volila také, že niečo v prírode, kde, ako ste hovorili, vypiť si kavičku, zjesť koláčik, takže také niečo by som volila, nejakú drevenú stavbu práve rozmýšľam, že či kombinovať drevo, kameň. Teraz sú zvlášť, sa mi zdá, v trende tie ozdobné kamienky rozličných farieb. Dosť často je to pre nás také gičové, Tak sa snažíme presvedčiť tých zákazníkov, že keď kamen, tak iba kamen. Keď štrk, ako chodníky zo štrkov, tak iba zo štrkom. Nie kombinovať aj mlátové chodníky, aj, aby, to, aby to estetickejšie bolo, bolo, lepšie. Aj pre tú údržbu je to jednoduchšie proste pre tých ľudí, ktorí to budú udržiavať. Ja by som sa veľa toho ešte chcela tebe opýtať. Keď si sa pripravala na tento rozhovor, si mala v pláne, čo by si možno ešte chcela nám poradiť? Nám, všetkým, ktorí chceme zahradiť? No, Časté otázky sú, koľko to všetko stojí, samozrejme, ale to, to nemôžem nejak presne určiť. Samozrejme, to závisí od veľkosti záhrady, čo tam ten zákazník chce, či viac drevin alebo viac kvetín. Takže je, je to také, tá ta, ta suma nie je určitá presná. Poviem sumu jednej, jednej záhrady napríklad v, na Slovensku, v jednej firme cez 700 metrov štvorcových stojí okolo 500 eur. Ale samozrejme, že to sú, to sú podmienky už na Slovensku, nie tu v Srbsku, keďže tu, ako som hovorila, trávi menej, oveľa menej času. Tak samozrejme, tam je zahrnutá tá, tá projekčná časť, tie 3D vizualizácie a 2D návrh. Ako náhle sa chce klient osobne stretnúť, tak sú to iné príplatky, Takže ako náhle chce nejakú ešte drobnú stavbu, tak tiež tá ta, ta cena proste skáče, tak ne, nemôžem konkretizovať nejakú cenu, ale toto sú tie časté otázky, že koľko stojí a či investovať samozrejme. Zase sa vrátim na tie pazovské dvory, že sme si zvykli, keď vojdeme do niektorého starého domu, starého dvoru, máme tam záväzne nejakú čerešňu, nejakú jablonku, máme tam aj vynič. A spoza sú tam aj tie potom tulipány. Dá sa to spolu? Môže to tak, ako robili babky? Dá sa, dá sa samozrejme, oni aj vedeli pre, prečo. Nie je to náhodne, takže keď sa tomu, ako som hovorila, darí, tak prečo nie? Samozrejme, aby sme si natrhali aj do vázy, dovnútra, treba mať aj tie vonkajšie kvety, samozrejme vinič, Teraz stromy, ktoré potrebujú jarný rez vlastne, takže na, na záhrade je vždy roboty, takže tak. Dokedy odporúčaš, aby sme sa zaoberali výsadbou napríklad teraz aj trvaliek, aj sezónnych kvetov, ktoré nám budú ozdobovať záhradu počas celé, celého roka vlastne? No, marec a apríl sú tie mesiace, ktoré, ktoré si to vyžadujú, v ktorých sa to robí, aby sme cez leto mali peknú záhradu. A keď ide o ošetrovanie, keď ide o zalievanie, treba tu aj hnojiva pravidelne dbať? Áno, jasné. No, ako som spomínala, niektoré sú nízko udržbové rastliny, tak nie treba okolo nich toľko práce. Ale e, ktoré, ktoré si vyžadujú aj tú pravidelnú zalievku, čo je veľká väčšina, samozrejme teraz už idú aj teplejšie, e, teplejšie časy. Takže e, odporúčam pravidelnú zalievku, sem tam, kde vidíme burinu, vytrhať samozrejme s koreňom. Takže, takže tak, to sú nejaké rady. Uh, ešte jedna taká rada. Uh, povedala si, že pivonky sú tvoje obľúbené kvečiny. Uh, rúže tiež pre mnohých. Niekde som čítal, že v kombinácii uh, každý kvet, že má ten iný kvet, ktorý mu zodpovedá ako sused. Mm -hmm. Napríklad rúže, veľmi časté teda v našich záhradách. Ktorých susedov oni chcú? No, rúže sú samostatne e, pekné a ako krík e, dostatočne iba, iba rúže, aby boli na jednom mieste. Takže v okolí rúži či, mm, ťažko, ťažko povedať, že čo, čo by mohlo. Či niečo nízke, alebo napríklad narcisy, lavanda tiež? E, lavanda skôr než narcisy napríklad, to, to určite. A teraz sa tiež vysadzajú rúže, takže... takže... Takže to je to. Ja som, sa, ja som mala veľa otázok. Keď ťa ja znovu zavolám, tak budeš mi hostkou. No jasné, vždy. <laughs> Ďakujem veľmi pekne. Teda. Ďakujem aj vám. Teda vypočuli ste si, koľko sa mi podarilo po, vlastne v rozhovore s Dariou Polievkovou, záhradnou architektkou, poradiť vám, ako a ako, na aký spôsob si upraviť záhradu. Ja verím, že ak ste milovníkom kvetov, tak si nájdete voľný čas a tiež budete mať ideu, možno po tomto rozhovore, ako si skrášliť svoj dvor a mať pôžitok z neho. Aj planéta má svoj sviatok a Deň zeme tradične oslavujeme 22. apríla. Na celom svete je cieľom tohto sviatku upozorniť na ekológiu, potrebu ochrany prírody, recyklovania a hľadania obnoviteľných zdrojov energie. Je to deň, keď prebiehajú rozličné podujatia, na ktorých sa informuje o správnom triedení odpadu, čistí sa okolie, vysádzajú rastliny. Ochrana prírody a životného prostredia je pre zachovanie našej jedinečnej planéty nevyhnutná. V tomto roku je pol storočia dňa našej Zeme. Kvôli aktuálnej pandémii vírusu korona verejné podujatia sa neuskutočnili, avšak zmenšila sa premávka, výfukové plyny z vozidiel, z tovární, vzduch sa prečistil a možno si naša Zem práve tak predstavuje vlastnú oslavu. Nezabúdajme, že sme našu planétu nezdedili po predkoch, ale ju máme požičanú od našich detí. Je už dlhoročnou praxou, že v Starej Pazove v každú poslednú aprílovú nedeľu býva konfirmácia. V tomto roku však takto nebude, podľa údajov od zborového pána Farára. E, teda konfirmácia sa uskutoční buď koncom júna, alebo začiatkom nasledovného školského roka. A v pokračovaní vysielania my si teraz vypočujeme zamýšľanie sa pani Farárky Svetlany Vojdičovej-Feldiovej. milovaní v pánu, vítajte v tejto relácii. Dnes máme druhú nedeľu po Veľkej noci. Áno, je to už druhá nedeľa, ako sme oslávili skriesenie nášho pána, spasiteľa Ježiša Krista. A už počítame viac ako mesiac a pol, ako sme sa pri službách Božích spoločne nestretli. Je to zarmocujúce, ale nazdáme sa a tešíme sa z toho, že asi sa koniec tejto situácii nazera. Ja dnes prečítam, keďže táto téma dnešných služieb je Dobrý pastier. Misericordias Domini je téma služieb Božích, teda druhej nedele po Veľkej noci a teda nedeľa Dobrého pastiera. Čítam z Evangelia podľa Jana z 10. kapitoli. Bravi tam 14. a v ďalších veršoch krásne, Pán Ježiš. Ja som dobrý pastier. Znám svoje a mňa znajú moje. Ako mňa zná otec a ja znám otca, a život kladiem za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie musím viesť. A počujú môj hlas. A bude jedno stádo a jeden pastier. Otec ma miluje preto, lebo kladiem svoj život, aby som ho zase vzal. Nikto mi ho neberie. Ja ho kladiem dobrovoľne. Mám moc ho dať a mám moc ho zase vziať. Toto poverenie som prijal od svojho oca. Amen. Krásny, krásny biblický text. Máme v ňom obraz jedného dobrého pastiera. Za mnou sa tiež nachádza jeden taký menší obraz, ale tiež obraz dobrého pastiera. Na ňom je pán Ježiš, ako v svojich rukách drží jednu ovečku, za ním sú iné ovce a nesie tú pastierskú palicu. V Biblii na mnohých miestach, aj v starej, aj v novej zmluve, nachádzame obrazy alebo rozprávanie o pastieroch, o ovečkách. V starej zmluve je taký, takým všetkým nám, verím, dobre známy Jean 23. kde sa hovorí, hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. Ale dnes, v tejto súčasnej dobe, keď by nám niekto povedal, že sme ako ovce, tak by sa nám to asi veľmi nepáčilo. E, možno sa pýtame, alebo možno e, nebolo by ani deťom ťažké odpovedať, že prečo sa nám nepáči byť napríklad ako ovca. No už, e, my sme v tomto súčasnom svete zvyknutí na to, aby sme boli vodcami, aby sme mali cieľe, aby sme tie svoje cieľe realizovali, aby sme mali plány, aby sme svoje plány realizovali, aby sme vyťazili, vyťazili pred každými, alebo nad všetkými prekážkami, eventuálnymi prekážkami v našich životoch. Takže byť ovcov má také negatívne konotácie. Podobá sa to na nejakého hlúpeho človeka, zblúdilého človeka, človeka, ktorý nevie, čo chce, človeka, ktorý potrebuje niekoho, aby ho viedol. To je vlastne súčasný obraz ovečky a pastiera. Keď sme boli mladší, keď sme boli deťmi, tak ovečky nám bývali zväčša sympatické zvieratka. Málo kto mal dotyk a styk vlastne s ovečkou, teda málo kto možno v svojej domácnosti že držal ovcu, skôr sme boli v situácii, že sme odchádzali k niekomu alebo stretli niekde na konci dediny nejakého pastiera s ovcami a my napríklad s deťmi, keď sa vezieme autom, tak keď vidím ovečky a pastiera, tak zväčša zastavím auto nielen kvôli tomu, že by som nemohla od nich prejsť cestu, ale ak sú aj z boku, tak zastavím, aby sme sa na to pozerali, lebo je to krásny obraz, ktorý nám ako kresťanom pripomína vlastne pána Ježiša Krista. E, žijeme v situácii ešte stále tej pandémii a e, tá pandémia nás, celý svet, nielen nás tu v našej osade, vedie k tomu, že my nie sme víťazi. Vedie nás k tej informácii alebo k tomu uzáveru. Všetci sme vlastne ako ľudia, ako svet sa zastavili pred touto chorobou, zmenili svoje spôsoby života, fungovania. Nevychádzame von na ulic len tak. Keď sa stretneme s druhou osobou, tak nejako prirodzene berieme odstup. Niekoľkými, pred niekoľkými dňami som bola platiť nejaké účty a mala som na sebe rúško aj som zakašľala. A také zaujímavé mi bolo, že jeden človek hneď dva kroky ešte ďalej odo mňa odišiel. Tak mi to pripomenulo, že aj ja to isté robím vlastne. A dokedy to ešte budeme robiť? Že koľko dlho ešte tá dištanc, tú distanc budeme brať jedný od druhých, aj keď možno spoločnosť vyhlási, že už pandémia nie je. E, žijeme v tej izolácii a v tom nejakom zastavení sa a potrebujeme vodcu. A ten vodca vlastne aj pred pandémiou, aj dnes, aj stále je tu a volá sa Pán Ježiš Kristus. Otázkou dnes je, čo nám bráni pristúpiť k Pánovi Ježišovi ako nášmu dobrému pastierovi. Možno e, ten pocit, že sa nechceme niekomu podriadiť ako som na začiatku hovorila, my nechceme byť ovce. My nechceme byť tí, ktorí sa dajú niekým viesť. Zväčša chceme my byť tí, ktorí majú svoje plány, svoje plány realizujú. Keď robíme v nejakej spoločnosti, v nejakej firme, zväčša máme nad sebou šéfa. A v živote máme tiež šéfa, volá sa Pán Boh. A zjavil sa nám v Trojici, teda aj ako dobrý pastier cez Pána Ježiša Krista. Podriadiť sa jeho vedeniu jeho nabráni aj naša pícha. My ľudia sme veľmi často v, tej, v tom pocite, že máme všetky veci pod svojou kontrolou, že vieme všetko sami a nepotrebujeme pomoc niekoho iného a najmä nie pána Boha. Keď sa dostaneme však do nejakej zlej situácii, Korobe alebo niečo podobné, tak vtedy nám klikne to v našej hlave, že aha, mohol by som sa, mohla by som sa pomodliť, odovzdať tento môj problém, toto moje trápenie do božích rúk, možno pomôže. Taká tretia vec, ktorá nám bráni prísť k pánovi Ježišovi ako dobrému pastierovi, je aj dôvera. E, ťažko dôverujeme, najmä ak sme v živote boli mnoho sklamaní, tak... Dávať, dávať sa niekomu len tak je veľmi ťažké, a dôverovať niekomu, koho som ani nevidel, je ešte ťažšie. No už výzvou tejto nedelie, je, aby sme sa nechali viesť tým dobrým pastierom, ktorým je Pán Ježiš Kristus. Ako sa nám Pán Ježiš ukazuje ako dobrý pastier? Mnohými spôsobmi, o tom môžeme čítať v Božom slove, teda v tejto knihe, ktorú aj ja tu v rukách držím, volá sa Biblia, tam sú krásne veci popísané. E, jeden spôsob, ako sa môžeme odovzdať, alebo aký je ten do, dobrý pastier, je, že je on úprimný. Pán Ježiš je úprimný. Napríklad po svojom skriesení, tak ako slúbil predtým, že príde k svojim učeníkom a ukáže sa im ako živi. On skutočne prichádza k ním. Znamená svoj, spl, svoj sľub splňa. Prichádza ako dobrý pastier k svojim učeníkom. Aký je ešte ten dobrý pastier? Je blízky. E, poznáme jedného učeníka, volal sa Tomáš a on vlastne neveril svojim kolegom, že pán Ježiš stal z mŕtvych. Povedal, že až kým nepoložím svoju ruku, do jeho ránov, tak neuverím. Kým sa nestretne, kým sa nedotkne pána Ježiša, tak neuverí, že pán Ježiš stal z mŕtvych. Pán Ježiš sa aj Tomášovi ukázal, ako živý, ešte extra špeciálne k nemu a pre neho prišiel. A vlastne týmto spôsobom všetkým nám ukázal, že je nám blízky, že naše výzvy počuje, že pre nás je tu, že nie je niekde tam ďaleko, ale on je tu stále prítomný. Ďalšia vec je, že Pán Ježiš ako dobrý pastier hľadá svojich. Na tomto obraze spoza mňa e, je to vlastne akoby ten prerozprávanie toho príbehu, ktorý, ktorý raz vyrozprával Pán Ježiš, keď jeden človek mal 100 oviec a strátila sa mu jedna a nechal tých 99 a išiel hľadať tú jednu a potom ju niesol na svojich rukách alebo na svojich pleciach. Tak túto Pán Ježiš tú jednu stratenú ovečku akoby v rukách niesie, Takto nesie všetkých nás. On hľada svojich, hľada nás. My sme jeho. On nás hľada, chce nás tak, ako tento pastier nosiť na rukách. Na svojich mocných rukách niesť všetky naše problémy, naše trápenia, naše životy. Takto vlastne išiel so svojimi učeníkmi. Oni sa veľmi rýchlo rozprchli ešte pred jeho ukrižovaním. Odišli mnohí sa vrátili k svojim predošlým prácam. Čítali by sme v Biblii, že odišli znova loviť ryby. Vrátili sa svojemu predošlému životu. A tu vlastne by sme ďalej čítali, že on prišiel za nimi. Teda on hľadá svojich. Aký je ešte dobrý pastier? Veľa toho by sa ešte dalo napočítať, ale jedna taká dôležitá vec je, že on je trpezlivý. My sme tejto e, situácii pandémie mnohí sedíme doma. Mnohým sa aj nepáči už ten čas, keď musíme byť naozaj v dome. Veľkonočné sviatky sme strávili tak nie len, že sa nešlo do kostola, ale dokonca sa nemohla ani jedný k druhým odísť, tak tiež aj naši spoluobčania pravoslavného vierovýznania mali podobné sviatky, že nemohli z domu odísť k niekomu blízkému na návštevu a sa to predlžuje na tento víkend a možno aj na ďalší. A vlastne starší od 65 rokov a vás je takých mnoho, ktorí musíte skutočne v svojom dome byť. A akou úľavou bolo v tomto týždni, keď vyšlo vyhlásenie, že viac ako raz môže sa po 18. hodine, teda viac dní, vy zaspoň na tých, neviem, či bolo povedané 600 metrov od domu. Je to sympatické, ale verím veľmi dôležité rozhodnutie, ktoré mnohým otvorilo brány vašich domácností. A boli sme a boli ste trpezliví počas tohto obdobia. Presne taký aj pán Ježiš, veľmi trpezlivý so všetkými nami, s našimi pádmi, s našimi hriechmi, s našim konštantným opakovaním tých istých chýb, ako keby sme boli takí, že nedokážeme sa naučiť nerobiť tú istú chybu ešte raz. On je s nami trpezlivý. On svojich učeníkov napríklad nepokarhal, keď ich znova našiel v tom dome po svojom skriesení. Povedal, prečo ste sa rozutekali, vedcom, ešte ani nebol ukrižovaný. Nepokarhal ich, ale on prišiel, prišiel do ich hlasov, prišiel do ich hriechov, do ich strachu a ukľudnil. In zišiel do ich miestnosti a čo povedal? Povedal pokoj vám. Takto aj my, keď sa stretneme, verím, už v blízkej budúcnosti navzájom si prinesieme ten pokoj, povieme si pokoj vám. Ako sa znovu stretnúť? Ako prísť jedni k druhým? Ako prísť ku dobrému pastirovi nášmu pánovi Ježišovi Kristovi? Najprv prostredníctvom zvesti o ňom, čo čítame v Biblii, teda prostredníctvom Božieho slova, môžeme prísť k nemu. Ďalšou takou možnosťou je, že by sme svoje životy, svoje trápenia, svoje strachy odovzdali do Božích rúk. Odovzdajme sa do Božích rúk, do rúk dobrého pastiera. Buďme pri tom úprimní. Veľmi je dôležité, aby sme vo svojom vzťahu s Pánom Ježišom boli úprimní. Pred ním nič nesmie byť skryté. Nemôžeme hrať zákulisne nejaké dve hry, ale iba úprimnosť, lebo v tom vzťahu sme iba ja a on, iba jedin jednotlivec a Pán Boh. A to, čo je tiež veľmi dôležité, je, že Boh je blízky a my buďme blízky k Nemu. Nebuďme na moment otvorení pre spoločenstvo s Ním a potom zase nejako ďaleko, ale buďme stále blízko k Nemu. A vráťme sa do nášho spoločenstva. Keď sa brány nášho kostola otvoria, môžu oni byť aj dnes otvorené, ale my nesmieme tam prísť, tak povediac, vo väčšom počte, ale keď sa znova tie brány skutočne otvoria, my budeme môcť prísť do nášho chrámu, do nášho spoločenstva, tak pociťme tú blízkosť. Buďme v tom spoločenstve jedno tvorivé a dobre zdravé jadro kresťanstva. Je mnoho tých, ktorí sympatizujú s Pánom Ježišom. Nebuďme iba sympatizanti, ale buďme časťou toho dobrého spoločenstva. Nemusíme byť nejaké ovečky, ktoré nemajú svoj životný cieľ. Môžeme byť celkom bystri, ale tak ako oni počujú hlas svojho pastiera, tak počujeme aj my volanie toho nášho dobrého pastiera, Pána Ježiša Krista, ktorý nás aj dnes v túto nedeľu pozýva do aspoň takého spoločenstva, kde jeden na jeden budeme spolu s ním. Prajem vám Božie požehnanie a pokoj. A iba tak niekoľko oznámení, že ešte ako viete, naše služby nemôžu sa konať. Verím, že keď sa tá opcia otvorí, všetci budete o tom dobre informovaní podľa tých pravidel, podľa akých sa to bude smieť konať. E, v tento víkend mala sa konať aj konfirmácia našich piatákov, s ktorými sme sa začali pekne kamarátiť v oktobri, ale žiaľ konfirmácia sa ako vidíte, nemôže realizovať. Zatiaľ nie je ešte celkom jasné, ako sa situácia bude vyvíjať a pán Farar bude v kontakte s rodičmi, pokiaľ to okolnosti dovolia. V celej cirkvi nikto nemal konfirmáciu ani mať nebude v tomto štvrtom alebo v piatom mesiaci. Niektorí e, cirkvi rozmýšľajú koncom júna, alebo ešte lepšie začiatkom školského roka dať konfirmáciu. Takže o tom budete bližšie informovaní, keď ku tomu príde. Deti sa budú musieť samozrejme ešte vopred pripravovať aspoň tie dva týždne, takže sa o tom dozvieme pozdějšie. Tohto roku je to trošku iné ale veríme, že je všetko v božích rukách a že pán Boh to dopraje. Pokoj vám. Okrem toho, o čom sme už aj hovorili, že sa udialo v priebehu minulého týždňa, záverom vysielania ja ešte pripomeniem, že sme vlastne oslávili aj Svetový deň knihy, no knižnica v Starej Pazove aj naďalej nepracuje s čitateľmi, pripravuje sa teda priestor a pripravujú sa vlastne podmienky na znovu otváranie tejto ustanoviznie kultúry. A dovtedy vy na Facebook stránke knižnice v Starej Pazove môžete si pozrieť pravidelné online čítania tak pre dospelých, ako aj pre deti z žiaci záverečných ročníkov v priebehu tohto týždňa online mali skladanie malej maturity a veríme, že sa im to darilo. Veríme tiež, že sa vám páčilo aj toto vysielanie a budeme sa snažiť už na budúci týždeň pripraviť pre vás ďalšie nové obsahy z nášho každodenného života, ktorý musí prebiehať aj napriek epidémiu vírusu korona, ktorý je vlastne v celom svete. So želaním, aby ste príjemne strávili zvyšok tohto dňa s so želaním, aby vám boli príjemné aj všetky nadchádzajúce dni, teda aby ste dbali o svoje zdravie a o zdravie svojich najbližších, učím sa s vami na dnes a teším sa už na nové stretnutie. Dovidenia.